Ďakujem ti, Ajše. Nech vám chutí. Tak hovor. Vidím, že ťa niečo trápi, brat Zinar. Áno, trápi. Len neviem, ako ti to poviem. Mám ti to povedať ako svojmu bratovi, či svojmu vodcovi. Ani s bratom, ani s vodcom nemáš skúsenosť. Občas som musel zabudnúť na to, že sme bratia. Byť vodcom je ťažké. Nikdy si to nechápal. Aj pre mňa to bolo ťažké. Mal som brata a zároveň nie. Vodca mi vždy vzal brata z rúk. Vodca zobral brata aj mne. Tak čo si mi to chcel povedať? Trápi ťa niečo, alebo sa niečo vážne stalo, brat môj? Áno, trápi. Mám to povedať vodcovi alebo bratovi? Ak je to dobré bratovi, ak zlé vodcovi. Vodca. Našu nevestu videli s mužom z Istanbulu. Sedeli spolu v čajovni. Stačilo, Zinar. Viem, vodca. Nalejem ti ešte vodca. Nalej, Šivan. Poď, sestra. Dobrý večer. Sme späť, vodca. Už vás čakám. Môžeš ísť, Šivan. Ako povieš, vodca. Hovor, počúvame. Azad? Čo sa deje? Nezveril som ti moju ženu. Zveril, ale... Veď som ju práve osobne priviedol. Je tak, sestra? Ak ide o mňa, povedz to mne. Takže vieš o každom jej kroku? Vrav, kde všade bola? Azada nechaj tak. Ty moč. Hovorím s tvojim bratom. Celý deň bola v dome rodičov. Chcela byť so svojou matkou. Však je tak, sestra. Ak chceš, zavoláme našej mame. Spýtaj sa jej. Boran, pusti ho. On za nič nemôže. Chod do svojej izby. Ako povieš, vodca? Ak ti na budúce niečo zverím, sleduj to celý čas. Rozumel si? Rozumel, vodca. Budem. Tak mi už povedz, čo chceš. Predo mnou sa nemusíš takto predvádzať, pán Boran. Sila, neskúšaj hranice mojej trpezlivosti. Tak čo som zas urobila? Ešte sa na to pýtaj. Kde si dnes bola? Čo? Kde si bola? Prišiel Emre, jednali sme. Čo je to za ľahkovážnosť? Čo si s ním robila? Nepovedal som, že sa s ním viac nestretneš? Asi nechápe, že sú to ľudia, ktorí keď ťa s ním uvidia, nemajú problém ťa zabiť. Nerobím nič zlé. S Emrem som musela hovoriť a vyriešila som to. O čom už len s ním môžeš hovoriť? Nerozčuľuj ma! Šlo o plnú moc. Všetko v Istambule som zverila Emremu. Choď
von, viac do tejto izby nevkroč, choď von! Kedy si sa s ním rozprávala? Kedy prišiel a kedy si s ním bola? Nemusíš všetko vedieť. Sila. Kto je to, že mu zveruješ celý majetok? Pusti ma! Kto je ten muž, Sila? Kto? Emre je jediný človek, ktorému môžem dôverovať a všetko mu zveriť. A navyše ma má rád. Keby si nebol v mojom živote, tak si ho... Tak si ho čo, Sila? Aj tak ťa to nezaujíma. Sila, si moja žena. Tak to nesmieš hovoriť. Nie, nie som tvoja žena. Nechcel si ma, tak nie som. Nepatrím ti. Sama si ma zastavila, Sila. Bola si opitá. Nevedela by si, čo sa deje. Nebol som si istý, či to chceš. A teraz si opitý ty. Odíď! Sila, aj ty to chceš. Obaja to chceme. Nepopieraj to. Nie. Nepopieraj to. Nie.